Vítajte, som Vlado Zlatoš a som konzultant pre šport a výživu. Dneska vám predstavím svoj vlastný cvičebný program, ktorý nazývam Full Body program. Ide o telesné cvičenia, ktoré sú zamerané na spevňovanie telesného jadra, z ktorého vychádza pohyb ako taký. Nielenže je dôležitý pre športovcov, ale aj pre bežných ľudí, ktorí potrebujú nejakým spôsobom fungovať v bežnom živote. I can't get no